Milí svadobní rodičia, ctené svadobné zhromaždenie, drahí priatelia. Nachádzame sa dnes na tomto veľmi špeciálnom mieste pri absolútne špeciálnej príležitosti so špeciálnymi ľuďmi. Táto adresa si určite pamätá mnoho zaujímavých svadieb a udalostí, ale táto dnešná sa zapíše ako mimoriadna. Minimálne pre dvoch krásavcov, ktorí dnes stoja v plnej nádhere pred nami, asi tak, ako nikdy v živote neboli a už ani nebudú. Dnešok je naozaj mimoriadny. Okrem svadby oslavujete svoje krásne 14. výročie vzťahu. Mali by ste to dnes riadne osláviť, dvakrát toľko zjesť a dvakrát toľko odtancovať. Dotiahli ste to až po dnešný nádherný deň a za to vám skutočne patrí aplauz. Pozri sa na to. Nikdy sa mi nepodarí rozbiť tak slabra. To je na prach. Ďalších už udieram. Minimálne vyššie stačí, keď pridáš.